Kurs zázrakov, kapitola 19. Dosiahnutie mieru. Prekážky mieru. Tretia prekážka. Príťažlivosť smrti. Tebe i tvojmu bratovi, do ktorých výnimočného vzťahu vstúpil Duch Svätý, je dané vyslobodzovať a byť vyslobodený zo zasvetenia smrti. Lebo ti to bolo ponúknuté a ty si to prijal. O tomto podivnom zasvetení sa však musíš naučiť ešte viac, lebo obsahuje tretiu prekážku, ktorú musí mier prekonať. Nikto nemôže zomrieť, pokiaľ si smrť nezvolí. Čo sa zdá byť strachom zo smrti, je v skutočnosti jej príťažlivosťou. Máš tiež strach z viny a vina vyvoláva strach. Nemá však vôbec žiadnu moc nad tými, ktorí k nej nie sú priťahovaní a nevyhľadávajú ju. Rovnako tak je to so smrťou. Je vytvorená egom a jej temný tieň padá na všetko živé, pretože ego je nepriateľom života. Tieň však nemôže zabiť. Čo znamená tieň pre živých? Iba prejdú okolo a tieň zmizne. Čo ale tí, ktorí sú zasvetení nežiť, tí čierne odetí hriešnici, žalostný zbor ega, ťažko sa trmácajúci na ceste do života, vlečúci svoje reťaze a pochodujúc v pomalej procesii na počesť ich chmúrneho pána, vládcu smrti? Dotkni sa akéhokoľvek z nich vľúdnou rukou odpustenia a uvidíš jeho reťaze spadnúť spolu s tvojimi. Pozri na neho, ako odhadzuje čierne rúcho, ktorým sa odiel na svoj pohreb, a počuj, ako sa smeje smrti. Rozsudku, ktorý by na neho hriech uvalil, môže uniknúť cez tvoje odpustenie. To nie je žiadna nadútosť. Je to vôľa Božia. Je snáď pre teba, ktorý si zvolil jeho vôľu za svoju, niečo nemožné? Čo pre teba znamená smrť? Nie si zasvetený smrti ani jej pánovi. Keď si prijal účel Ducha Svätého miesto účelu ega, zriekol si sa smrti a vymenil si ju za život. Vieme, že myšlienka neopúšťa svoj zdroj a smrť je výsledkom myšlienky. Tu nazývame egom. Rovnako ako život je výsledkom myšlienky Božej. Telo nepodliehajúce skaze. Z ega vzišiel hriech, vina a smrť ako protiklad života, nevinnosti a vôle samotného Boha. V čom inom môže takýto protiklad spočívať ako v chorej mysli nepríčetného
zasvetené šialenstvo a odporujúce mieru neba? Jedno je isté. Vôľu Boha, ktorý nestvoril hriech ani smrť, nie je, aby si nimi bol spútaný. Boh nevie nič o hriechu ani jeho následkoch. Zahalené postavy nekráčajú v pohrebnom sprievode na počesť svojho stvoriteľa, ktorého vôľou je, aby žili. Nenasledujú jeho vôľu, odporujú jej. A čo je to čierno odeté telo, ktoré chcú pochovať? Telo, ktoré zasvetili smrti, symbol skazenosti, obeť hriechu, ponúkané hriechu, aby sa z neho živil a udržal sa pri živote. Odsúdené, zatratené svojim tvorcom a oplakávané každým smútiacim, ktorý na nich pozerá ako na seba. Ty, ktorý si presvedčený, že si k tomu odsúdil Syna Božieho, si nadutý, ale ty, kto ho chceš vyslobodiť, ctíš vôľu jeho stvoriteľa. Nadutosť hriechu, pýcha viny, hrob odlúčenia sú všetko súčasťou tvojho nevedomého zasvetenia smrti. Trblietanie viny, ktorou si zaťažil telo, ho zabije, lebo to, čo ego miluje, ego zabije za poslušnosť. Čo ho však neposlúcha, zabiť nemôže. Ty máš iné zasvetenie. Také, ktoré zachováva telo tak, aby nepodľahlo skaze a zachová ho dokonale tak dlho, pokiaľ je užitočné pre tvoj svätý účel. Telo neumiera rovnako tak, ako necíti. Nerobí nič. Samé o sebe nie je ani podliehajúce, ani podliehajúcim skaze, ktorá môže byť opravená. Lebo Boh odpovedal na túto nepríčetnú myšlienku vlastnou myšlienkou a tak dal odpoveď, ktorá u neho zostala. Preto táto myšlienka prináša uvedomenie si stvoriteľa každej mysle, ktorá počula jeho odpoveď a prijala ju. Teba, kto si zasvetený tomu, čo nepodlieha skaze, bola skrze tvoje prijatie daná moc vyslobodzovať zo skazy. Je nejaký lepší spôsob, ako učiť prvý a základný princíp kurzu zázrakov, ako ti ukázať, že ako prvý zázrak je možné dosiahnuť toho, ktorý sa zdá byť najťažší? Telo môže slúžiť len tvojmu účelu. Ako naň pozrieš, také sa ti bude zdať. Keby bola smrť skutočná, bola by konečným a úplným narušením komunikácie
čo je cieľom ega. Tí, ktorí sa boja smrti, nevidia, ako často a hlasno ju volajú a pozývajú, aby ich prišla ochrániť pred komunikáciou. Smrť totiž vidia ako bezpečie obrovského temného ochrancu pred svetlom pravdy, odpoveď na odpoveď umlčovateľa hlasu, ktorý hovorí za Boha. Ústup do smrti však neznamená koniec konfliktu. Len Božia odpoveď ukončuje konflikt. Tvoja zdanlivá láska ku smrti, prekážka, ktorú musí mier preklenúť, sa zdá byť obzvlášť veľká, lebo v nej sú skryté myšlienky a bláznivé predstavy. Tu je úplný koniec zjednotenia, triumf toho, čo ego vytvorilo nad stvorením, víťazstvo neživého nad životom samým. Na pokraji svojho pokriveného sveta chce ego pochovať Božieho syna, zavraždeného na jeho príkaz, a jeho rozkladom chce dokázať, že sám Boh je bezmocný pred mocou ega, neschopný chrániť život, ktorý stvoril proti krutému prianiu ega zabíjať. Môj brat, syn nášho Otca, tento sen je snom o smrti. Žiadny pohreb neexistuje. Neexistujú temné oltáre, chmúrne prikázania ani zvrátené rituály odsúdenia, ku ktorým ťa vedie telo. Nežiadaj, aby si bol z neho vyslobodený. Osloboď však telo od nemilosrdných, bezcitných príkazov, ktoré si na telo uvalil, a odpusť mu, čo si mu nariadil urobiť. Pri jeho povyšovaní si mu nariadil zomrieť, lebo len smrť môže zvíťaziť nad životom. Čo iného ako nepríčetnosť môže pozrieť na porážku Boha a myslieť si, že je skutočná? Strach zo smrti ťa opustí, keď jeho volanie ustúpi skutočnej príťažlivosti lásky. Koniec hriechu, ktorý je ticho uložený v bezpečí tvojho vzťahu, chránený tvojim zjednoteným s bratom a pripravený vyrásť pre Boha do mocnej sily, je veľmi blízko. Počiatok spásy je starostlivo strážený láskou, chránený každou myšlienkou, ktorá by na ňu mohla zaútočiť, a je ticho pripravený naplniť obrovskú úlohu, pre ktorú ti bola daná. Tvoj práve narodený účel je opatrovaný anjelmi, chovaný v srdci Duchom Svätým a chránený samotným Bohom. Nepotrebuje tvoju ochranu, je tvoj, lebo je nesmrteľný a spočíva v ňom
koniec smrti. Aké nebezpečenstvo môže napadnúť úplne nevinné? Čo môže zaútočiť na tých, ktorí sú v stave bez viny? Aký strach sa môže objaviť a narušiť mier bezhriešnosti? To, čo ti bolo dané, je už od tvojho počiatku v plnej komunikácii s Bohom a s tebou. V svojich drobných rukách ti podáva v dokonalom bezpečí každý zázrak, ktorý vykonáš. Zázrak života nestarne, je zrodený v čase, ale živený vo večnosti. Pozri na toto malé dieťa, ktorému si poskytol miesto odpočinutia tým, že si odpustil svojmu bratovi a videl v ňom vôľu Božiu. Tu je znovu zrodené dieťatko z Betlehema. A každý, kto mu poskytne útulok, ho nebude nasledovať ku krížu, ale ku vzkrieseniu a životu. Keď sa ti zdá, že je niečo zdrojom strachu, keď ti akákoľvek situácia naháňa hrôzu, začínaš sa chvieť a pociťuješ, ako ti po tele vystupuje studený pot strachu, pamätaj si, že je to vždy len z jedného dôvodu. Ego vnímalo tvoje telo ako symbol strachu, znamenie hriechu a znamenie smrti. Pamätaj si teda, že ani znamenia, ani symbol by nemali byť mylne zamieňané za zdroj, lebo musia predstavovať niečo iného ako sami seba. Ich zmysel nespočíva v nich, ale musíš ho hľadať v tom, čo predstavujú. Tak môžu znamenať všetko alebo nič na základe pravdy alebo pravdy myšlienky, ktorú odrážajú. Ak si postavený tvárou v tvár takej zdanlivej neistoty významu, neposudzuj ho. Pamätaj na svätú prítomnosť toho, ktorý ti bol daný ako zdroj súdu. Ponechaj na ňom, aby myšlienku posúdil za teba a povedz si: zober si toto odo mňa, pozri na to a posúď to za mňa. Nedovol, aby som to videl ako znamenie hriechu a smrti a ani to nepoužil k ničeniu. Nauč ma, ako to neučiniť prekážkou mieru, ale ako ti dovoliť to použiť pre mňa a uľahčiť tým jeho príchod.